Ich wollte was essen hier. Non ho voluto spiegare troppo. Takže ja som nechcela moc vysvetľovať, mangiare un panino. že chcela zjesť chlebík nejaký, že nechcela. Also la mostra è veloce. Takže tak narýchlo. Titolo Via, verità, vita. Takže cesta, pravda a život, toto tu je. Via è la prima parte là. Takže cesta je tá prvá časť. Dal sepolcro a Manopello. Ako sa dostala z Božieho hrobu až do Manopela, svätá tvár. Documentato nelle opere date attraverso a že i secoli. ona to zdokumentovala prostredníctvom všetkých týchto umeleckých diel, prostredníctvom stáročí. Fino a questo è il sepolcro. A toto tu vidíte, to je svätý hrob. A partire anche le mumie. A to sú potom aj tie mumie, ktoré nachádzali kresťanov v Egypte. Riflettono anche un po' questo sudario di Gesù. Takže hovorí, že oni boli pochovávaní s týmito závojmi na tvári, ktoré vlastne znamenali, že keď tak pochovali pána Ježiša, aj kresťania chceli byť pochovaní s týmito závojmi na tvári. Takže všetci predpokladajú, že tieto mumie to boli prví kresťania, ktorí sa dávali pochovávať podobným spôsobom ako sám Ježiš. Mostrano un cambiamento della visione del mondo, also della fede, no? Ich meine, dell'aldilà, del pensiero dell'aldilà. Áno. Takže oni už mali v sebe tú myšlienku, že smrťou všetko nekončí, ale smrť je len začiatok nového života, títo kresťania, títo prví kresťania. A preto sa dávali pochovávať na spôsob Ježiša Krista aj s tým plášťom na tvári. S tým závojom. Gli egiziani hanno avuto una tridimensionale, una plastica, una forma del... Takže im to normálne trojrozmernú takú šatku dávali na tvár ako tým mŕtvým a na nich bola vlastne namalovaná tá ich podoba. Aby to pripodobňovalo tento rúbaš, ktorý mal Pán Ježiš na sebe. Queste sono tavole che sono messo sopra le mummie. Nell'angolo. A že toto vlastne našli na tých múmiách, na tých kresťanoch. A že tuto z boku uvidíte tie mumie. Tak to vyzerá. Tu si to budete vedieť lepšie predstaviť. Áno. Takže oni mali všetky takéto otvorené oči, si všimnite, ako by pozerali niekde za obzor, že pozerajú sa vlastne do toho života, ktorý nás očakáva po smrti. E questo è volto di Numana, siamo stati ieri a Numana. Toto je kríž z Numany a tam ho vidíte, hej? Tak aj tu ona prirovnala k nemu svätú tvár, jedna ku jednej, priesvitnú a pozrite, čo jej vyšlo. Qui comincia a Roma, 2-3 nelle catacombe. secolo. Il buon pastore sempre. Takže toto je ako Ježiš ako dobrý pastier z katakomb z 2. z 3. storočia v Ríme. Takto znázornený. Toto je 4. storočie. Že všímajte si tieto vlasy vytrhané, ktoré mal Pán Ježiš. Že to je taká spoločná známka. Že pôvodná predloha bola rúbaš z Manopela. Na všetkých tých tvárach. Čiže tí kresťania napriek stáročiami vedeli o tom, že to existuje a podľa toho potom si aj malovali tie obrazy. A tu už nastávame do 14. až 20. storočia a tiež si všimnite, že tieto znaky sa dajú rozoznať aj na nich. To je v Prahe napríklad. Altre Veronike sú na Praga, že v Prahe sú aj Veroniky. Veroniky oni volali všetko, čo bolo ako Veronikina šatka a čo bolo namalované. Takže aj z 13. storočia je v Prahe. Si vede solo la luce. Pozrite sa, že tuto vidíte nádherný obraz, keď svietí proti nemu slnko, zmizne, hej, že zostane len tak. To prosím ťa dobre nakameruj, že tam není vidno nič, iba svetlo. Že toto je pre tých obyvateľov Manopela. Že toto je maľba, ktorá pochádza z roku 1496. V Nemecku sa nachádza.
a Nürnberg, in Germania, ci sono tanti di questi dipinti. že je ich veľmi veľa takýchto podobných obrazov v Nemecku. La Messa di San Gregorio. A je to zomše svätého Gregora. Papa Gregorio ha avuto Pápež una Gregor visione mal víziu, con l'Eucaristia videl Eucharistiu insieme a questo risorto che spolu s mostra týmto skrieseným, ktorý takýmto spôsobom ukazoval svoje rany. allora, è morto ma è vivo. Bol mŕtvý, vstával z hrobu a zároveň živý. Vidíte tu hrob znázornený a plachty. E questo è Manopello, A toto è il velo di Manopello, toto je- prima che è arrivato qui. To je tvár Manopelská ešte predtým, ako prišla sem. Sem prišla v roku 1503. Manopellesi dicono che è arrivato 1506. Manopelisti to majú zaznamenať, že to prišlo sem ku ním v kronikách v roku 1506. Ma questo è già prima. A toto pochádza ešte predtým, 1496, hej? Tak to bolo v Nemecku. Tutto già prima che è venuto qui. Takže ho poznali, túto tvár, ešte predtým, ako prišla do Manopela. Vidíte podľa tohoto? No, veľmi. Allora, questa è la via, Toto je cesta. la via dal Sepolcro. Verità è Pravda. Verità è la storia della salvezza. A že to je aj história spásy. La morte, la passione, la Smrť, morte utrpenie e a zmrtvých stanie. e questo, questo sono diverse del Vidíte, že Volto tu sú Santo. tá istá tvár, ale rôzne zábery z rôznych uhlov robené. Incredibile che alcuna volta questo è scuro, l'altra è bianca. Dipende quando viene la luce di dietro. Že to vždycky, keď Ogni dajú tanto il bianco sparisce že totalmente. keď zozadu ho osvietia, niekedy, viete, ako má on žiarivo bielu, tie očné bielko na niektorých fotografiách. A keď ho osvietia zozadu, tak sa stane sivým, ako keď človek utrpel infarkt, to hovoria doktori. Že vtedy má sivé očné pozadie. E anche la fronte è tutto rosso ogni Aj tanto. čelo sa mu niekedy má úplne červené, veľmi červené. Tuto to vidíte. Niekedy je úplne žiarivo, žltý, taký bledý a inokedy je takýto. E qui c'è per far vedere la sepoltura, questo è il sudario di Oviedo. A toto je zase to sudárium z Ovieda, čo sme vám hovorili, to je tá šatka, ktorý keď ho skladali z kríža, aby mu netekla krv na zem, tak mu vlastne oviazali okolo hlavy. Oviedo. Questo era piegato qui. Bolo to tuto zohnuté, tá Questa è šatka. la parte che ha direttamente A toccato toto je il časť, volto. ktorá sa priamo týkala tváre spredu. Questo è Tu je, questo è il tu punto je, del naso qui. tu je špička nosa, E questa è la bocca, il toto sú resto ústa, horná pera, la labbra, la bocca era aperta, ústa mal otvorené, la bocca di Gesù sulla croce Ježišove ústa era in questo modo aperto boli takýmto spôsobom otvorené. e hanno dovuto chiudere il naso. Museli mu zatlačiť Ci nos. sono le due Vidíte, takto sú dita tam- di una mano Je tam vidno jednu ruku a prsty, ktorá mu stlačila nos, per non far uscire il sangue. aby mu nevytekala z neho krv. Lebo pre Židov nikto nemohol stratiť ani kvapku krvi po smrti, bol by ešte viac prekliatý, ako už bol. Potom ti povieme, dobre? Per i giudei c'era Pre la Židov. legge di Oni mali zákon, dover raccogliere il že museli sangue zhromaždiť všetku krv, che esce da una persona morta, da Ktorá un corpo vytiekla morto, z mŕtvého una tela. salma, perché il sangue è il siede della vita. lebo pre nich krv bola sídlom života. Takže museli zhromažiť každú kvapku krvi po smrti. Perché era necessario di Bolo to avvolgere nevyhnutné, la testa di aby Gesù. pánu Ježišovi zabalili tvár, hlavu. Questo eben prima di scendere il corpo To dalla ešte croce. spravili skôr, ako zložili jeho telo z kríža. Hanno prima avvolto Najskôr mu zabalili tvár tu. piegato, Toto bolo preložené a zvyšok bol zo zadu. A toto je z trňovej koruny, čo tu vidíte, hej, znaky. E questo è uscito, questo si è in questa parte qui. Takže toto bolo spredu a toto bolo zo zadu. Allora, A potom, keď to zohli, tak sa vlastne zamazala tá zadná časť, hovorí aj o tej prednej. Takže preto. Tuto, keď to bolo prehnuté a bolo to takto, viete si to predstaviť? Era così piegato, no? Questo ha direttamente toccato il volto. Ale toto sa priamo týkalo jeho E tváre. questo eben per far vedere in A toto máte nakreslené. il rosso è questo To červené je sudárium z Ovieda in due strati e c'è anche Ono to bolo vo dvojoch. cuffia di K.O. a potom je ešte taká šatka, ktorú sa u nás prevezovali ústa, aby sa neotvorili. Questo è in To sa volá Francia. skahor, to Questo je è vo in Francúzsku. Francia. Veramente 4-5 strati, also più strati di A
A že to, una Garza, ne? že to je ako Gaza, že to malo až 5 tých vrstiev. Aber veramente una cuffia. To bolo doslova čiapočka, aby mu vlastne zavreli ústa. Però ma non, era impossibile chiudere Ale la že nebolo bocca. možné mu zavrieť tie ústa, lebo keď človek zomre na infarkt, v momente stuhne. V tom výraze. Morto con un grido forte. On zomrel, ale pred smrťou vydal ten silný krik. E c'è una rottura della base cranica. A že tuto má v tej kranickej oblasti zlom. E non era possibile muovere A tým pádom už viacej nemohli stiahnuť tie ústa a zavrieť ich. era subito anche sulla Aj na kríži il rigor mortis, la okamžite rigidità nastala della rigor morte. mortis, ako tá smrteľná stuhnutosť, posmrtná stuhnutosť. Non hanno potuto chiudere gli occhi, Nemohli mu neanche zavrieť la bocca. ani oči, ani ústa. Il naso ha fatto qualcuno, si vede. Takže vidíme, že nos mu niekto stláčal, tu sa vidia prsty. E dopo, così, questo era sulla croce, dopo Tak bol po smrti na kríži. lasciato scendere e dopo era così Turino. A potom to žlté vidíte je Turín. Scura è Turino, tutto intorno. Celé to žlté, to je, nie je to fialové, to je turínske plátno. E dopo esiste ancora A potom existuje jedno plátno, un velo di bisso, to 3 je metri, z morského hodvábu hovorí 3 metrové, 3,50 3,5 metra dlhé. Dove 3 esiste? metri, no, è veramente incredibile grande. Že je neuveriteľne veľký. Più. Ešte viac ma hovorí ako 3,5. Non ho scritto qui, ho dimenticato. Že už si nepamätá rozmer. Era incredibile. Že bol 6 neuveriteľný. 6 metrov mal na dĺžku. E tutto fatto di bisso. Tutto di bisso. A že celé to bolo robené z morského hodvábu. Bisso marino. Z morského hodvábu. Incredibile. Že to bolo až neuveriteľné. Trasparente come ragnatele. Takže úplne priesvitné ako aj toto plátno tu v Manopele. Allora, per avvolgere ancora sopra la sindone, Že to ešte bolo na turínskom plátne zavinuté. questo velo preziosissimo. Ono bolo neuveriteľne drahé. Hanno fatto una sepoltura per un re, Že veramente. oni per urobili re pohreb Messia. ako pre kráľa Mesiáša. Ten pohreb bol naozaj pre kráľa Mesiáša. E questo è l'ultimo, è il A to nostro posledné, volto santo, è l'ultimo. to hnedé, to je naša svätá tvár z Manopela. E questo è naturalmente più, il tessuto è più fine. A to bolo ešte najtenšie, najjemnejšie, najprecíznejšie spracované, to, čo mal na tvári. E io penso che la Madonna ha fatto questo. Ja som presvedčená, že bola to Madonna, kto mu to položila na tvár. La madre, tu hai detto, la madre ha dovuto farlo. Lebo mohla to iba matka urobiť v židovstve, si? Coprire il volto. Solo la madre Era il suo addio al figlio. Hej, takže ona bola matka a Božiemu synovi iba ona mala právo toto položiť na tvár. E dove sta questa sindone, questo? Questo è Aachen? In Austria? Ja, Austria. Ne, Germania. Germania? Ed è esposto? Si può vedere? C'è ancora, sì. Sì? Si fa tutti le 7 anni esposizione, soltanto Una non si volta vede l'intera grandezza perché è piegato come un lenzuolo. E attraverso 10 strati si vede ancora il rosso della seta del fondo. Že to sa nachádza v Nemecku, vo východnom Nemecku, táto veľká z toho morského hodvábu a že Corneli Münster. Corneli Münster sa to nachádza. Adesso abbiamo 26. Že každých 7 rokov to vystavujú. 27 o 28. Takže v 27. alebo 28. to bude možné vidieť. Ci andiamo. In ogni caso era una sepoltura regale. Takže to bol kráľovský pohreb, aby vám to bolo vedomé. Pre kráľa Mesiáša. Použili tie najvzácnejšie plátna. A 30 kg, predstavte si to, tých najvzácnejších olejov. Arom. 30 kg. Allora, il giorno di Pasqua, takže to bolo veľkonočné ráno, keď Peter a Ján dobehli k hrobu, čo našli? Našli pohrebné plátna, ktoré boli sflusnuté, alebo neviem, ako to povedať, no proste, jak použiť ten výraz? Splasklé. Že boli troška pokrčené, proste splasnuté, hej? Ale hovorí Ján, sudárium nebolo splasnuté ako ostatné, lebo ten preklad je zlý, čo sa používa v našich evanjeliách. Ale zostalo na mieste, kde bolo ovinuté okolo tváre, na tom istom mieste,
ha conservato la a forma zachovalo si formu, alla forma avvolgente. lebo to bolo tak la forma jemnolinké. della Si testa. zoberte, keď pavučinu napúšťate týmito drahými masťami, tak vám dokonale bude kopírovať. Takže to bolo ako kukla. Ako kukla z kartónu si predstavte. Si traduce piegato. Že my to prekladáme ako zložené, ale to je zlý preklad. La parola greca vuole dire Grécke slovo znamená niečo iné. la forma Keď sa pozriete originál na gréčtinu, znamená, že zachovalo formu. e c'è la spiegazione. A je aj vysvetlenie prečo. Questo, una stoffa grezza di Lebo lino, hovorí, že surová látka ako plátno, bagnato di sangue, keď sa napustí krvou, diventa dura. stane sa tvrdou ako kartón. Keď vyschne. Era stato messo in forma rotonda. A že on zakrýval jeho tvár, ktorú máme všetci ako oválnu, okrúhlu. Quando il corpo di Gesù non era più. A keď tam viacej Ježišovo telo nebolo, proste sa presvietilo. Ha conservato quella forma come un... Že všetky tieto pohrebné látky zachovali ten tvar. Ha portato, stava in piedi. Bolo to normálne ako kukla. Forse un po' più davanti. Že možno viacej to bolo nachýlené dopredu, to nevieme. Hej. Aber in ogni caso stava la parola greca per... Ale to grécke slovo to presne vystihuje. Stava quasi in piedi, invece di Že altri teli erano tie ostatné všetky boli splasnuté a on bol zdvihnutý, tá tvár bola zdvihnutá. Allora quando Giovanni è venuto, Keď Ján prišiel, uvidel, čo uvidel? Vede e credete. Uvidel a uveril. Lui ha visto il volto di Gesù On come uvidel possiamo Ježišovu vederlo tvár, ako ho vidíme my tu. Tú istú tvár videl Ján. con un po' di luce frontale si vede. Že keď trošku svetla tam prenikalo do toho hrobu, tak okamžite videl tu jeho tvár. Si vede questo volto tridimensionale. Trojrozmernú tvár. Allora, e qui ancora le foto della... A tu ešte vidíte fotografie potom? Con le ferite che corrispondono alla sindone, anche že tieto rany korespondujú aj s oviedom, aj s turínskym plátnom. Secondo lei da dove ha preso queste ferite? Questo deve essere un colpo con... Že toto dostal nejaký úder con bastone? Ja, no. La Valtorta descrive že Valtorta popisuje. La Maria Valtorta descrive Maria dopo la Valtorta, flagellazione qualcuno dei soldati ha voluto svegliare Gesù perché stava come morto. Lebo on ležal na zemi, oni keď ho odviazali, tak padol na zem ako mŕtvy a niekto ho chcel akože dostať na nohy. Takže jeden z nich povedal, ja sa o to postaram. Najskôr mu na hlavu vyliali vodu a Ježiš nereagoval vôbec. A ďalší jedným železom, takou železnou tyčou, obmotal si ho takým povrazom a roztočil a buchol mu tu. Takže z toho pochádza tá jeho rana. A vtedy Ježiš pri tomto údere otvoril oči a začal sa hýbať. A oni ho udierali a kopali do ňoho, aby sa obliekol. Strašným spôsobom ho s ním zaobchádzali. Questo corrisponde bene a questo Oviedo. Takže toto dokonale korešponduje, sa zhoduje s Oviedom. Že Manopele má paralelné línie v tomto smere s tou látkou z Ovieda, so šatkou z Ovieda. A v tejto centrálnej časti nosa, že sa nachádza veľmi veľa vecí, celá táto časť, ktorá sa absolútne zhoduje, prekrýva. Vidíte tam? Aj tieto ústa otvorené, potvorené a zub. Zuby tam vidno. Aj tu pod okom. Lebo jeho oko bolo prerazené, mu vrazili do oka. Takže tam vytekala taká tekutina normálne z toho oka, lebo on keby aj bol prežil, nikdy by už nebol videl na to oko. Oni mu ho... Ja, in ogni caso questo mostra questa crudeltà degli uomini, che possono inventarsi, hanno fatto con aghi, hanno fatto... Že oni mu s ihlami tu pichali. Si vede lì e si vede qui. Že sa to vidí aj tam, aj tu, to vidia tie isté rany.
Ja, allora questo è la verità della Toto je passione. pravda, tu vidíte pravdu utrpenia, holú pravdu. Per peccato canonico un volto di Torino solo, also una foto del negativo di Torino. Áno, že na turínskom plátne vidíte negatívnu fotku, že to mi chýba trošku na tejto výstave. Tuto sú tri. Turín, Oviedo a Manopello. Tu ich vidíte. Turín poznáte podľa tej trojky, keď má na čele, tak to viete, že je turínske plátno tu, hej? Takže na turínskom vidíte ten istý spôsob smrti, utrpenia, smrť, ktorá prichádza náhle, infarkt, že okamžite nastáva, potom ako srdce praskne, nastáva okamžite posmrtná stuhnutosť, ako u všetkých, ktorí dostanú náhly infarkt. A že to je strašne bolestivá smrť a oni vtedy kričia, tí ľudia, ktorí to majú, zakričia. A toto isté nám hovorí Ježiš, toto nám hovorí Evanjelium o Ježišovi, že vydal silný výkrik. A hlava sa mu naklonila dopredu, na pleco a tak zomrel a zostal. A okamžite nastáva teda rigor mortis. A že každý, kto utrpí tento náhly infarkt, tak jeho tvár zostane v tej pozícii, ako i poslednýkrát vydýchol. Tá tvár to všetkým týmto, ktorí zomierajú na náhly infarkt. Ma non hanno potuto chiudere gli occhi quando finalmente Giuseppe di Arimatea že keď konečne Jozef z Arimatej a Nikodém dostali povolenie dať ho dole z kríža a dôstojne ho pochovať, lebo to nebolo dovolené. Nebolo dovolené tých, čo boli krížovaní, aby mali normálny pohreb. Oni museli byť hodení do odpadkov, medzi odpadky do spoločných hrobov, ale ani nie hrobov, to boli len medzi odpadky. Takže oni museli za Pilátom zaplatiť mu, dobre, aby im dal povolenie. Avevano soltanto praticamente un'ora. Že mali približne iba 1 hodinu na to, aby toto všetko vybavili. Aby ho dali z kríža, stihli to všetko ešte do toho podvečera. Museli všetko ho pripraviť, zabaliť, takže mali na to približne 1 hodinu. Lebo už potom sa dal súmrak a už by sa nemohli chytiť. Lebo o 6:00 začínal už sviatok, židovský sviatok a už nemohli tieto veci robiť tam už. Teraz sa ešte pozrite, teraz na turínske plátno. Toto je z jednej strany a keď to obidíte z druhej, uvidíte aj druhú stranu, chrbtovú. Toto je predná časť, frontálna. Dobre sa všimnite túto tvár, vidno. Di un volto del genere, senza nessuna linea precisa, non si può copiare, non si può fare o modellare un volto. Hovorí, že z takejto tváre, tuto vidíte, že my to máme už zblížené, zväčšené, ale kedysi v minulosti, ako mohli z tohoto dostať, že ako vyzerá Ježišova tvár? Nemohli by vedieť. Tu vidia len nejaké črty, ale oni museli mať tento rubáš, ktorý tu je z Manopela, aby videli, ako bola Ježišova tvár. Lebo toto je len negatív, aby ste chápali. Ale existuje. Ale vidíte, ako som vám tu teraz ukázala na tejto výstave, že od počiatku kresťanstva vidíte, že tá tvár Ježišova bola známa a zo storočia na storočie sa predávala ďalej a ďalej. A hlavne ten detail, ktorý všetci mali, že tu mali vytrhané vlasy ten pán Ježiš na čele. Aj vlasy, bradu. Oggi si dice che tutti questi pitture, questi dipinti, queste opere d'arte, že všetky tieto umelecké diela, kde vidíme, takže dneska je rozšírená taká idea, že všetky Kristove podoby boli vzaté z turínskeho plátna. Pre mňa to je nemožné. Ona je expertka na ikony, ako som hovorila. To nie je možné. Aby prostredníctvom storočí v rôznych
rôznych národoch, štátoch Európy, Gli artisti avevano la stessa ispirazione. aby artisti, vidiac iba negatív, mali tú istú inšpiráciu a každý ho nakreslil rovnako. To není možné, hovorí počas stáročí a rôznych krajoch, národoch a tak ďalej. Aber eppure lo dicono, che se la sindone è il modello. Ale že tí, čo sú syndonisti, Eppure non si vede niente tí, di čo questo. skúmajú turínske plátno, Sì, la forma, un po' oni le hovoria, že to proporzioni všetko sono- pochádzalo z turínskeho plátna, ale to nie je možné, hovorí. Aber non i dettagli non ci sono visibili. Also, Že tam è vidíte, idiotico, no? jak by ste odtiaľ to vedeli, aká podoba tváre je, hej? Že vidíte rozmery, ale nevidíte podobu. Ich meine, qui si vede alla flagellazione. Tuto vidíte jeho bičovanie, Si vede tu vidíte zranené ruky, tu vidíte prebodnutý bok, tuto. Tu sú jeho ruky. Tam, kde mal zranené ruky, prebodnuté. A pozrite sa, on bol celý bičovaný, úplne od špičky na nohách až po hlavu. Všade bol bičovaný. A tam potom z druhej strany, keby sa to pohlo, otočilo, tak by ste, že to sa dá aj hýbať, tak by ste videli nohy, ktoré mal ukrižované. Keď prejdete zo zadu, budete to vidieť. Adesso in ogni caso, secondo gli studi della sindone, ha ricevuto più colpi dei flagelli, Že podľa- che era permesso. Že dostal oveľa viac rán, ako bolo podľa rímskeho zákona dovolené. Per esempio 30 o Oni mali 39 dovolené erano 30, permesso. maximálne Hanno 40. contato già A keď ich 100. spočítali, quanto? 400? No, 39 colpi. Erano permessi. Con due, sempre con Že 39 rán bolo dovolené, že s tým, že stali dvaja vojaci a každý udielal zo svojej strany. Qui hanno contato i colpi quasi 100. A že tuto narátali oni rán, že viac ako 100. Tu narátali rán. No, è tremendo. Ich meine, Ale z všetkých rán, nie len po bičovaní, ale ona hovorí po bičovaní. adesso la verità, la morte, la passione Takže tu vidíte Ježišovu utrpenie, smrť a tu je v zmrtvých stane. sono le due o le tre, io penso sono soltanto le due. Sindone, A že tuto vidíte, keď je tam trojka, tak ona tu položila na seba v mierke 1:1 manopelskú tvár a turínske plátno a dostanete takúto plastickú trojrozmernú tvár. qui è l'ultima via verità vita. A tuto posledná miestnosť je život. To je Pána Mária. Vita. Tu je život. Vita, via verità vita. Vita. Vita la vita. Also, il messaggio del Volto Santo Takže posolstvo Svätej tváre è che è vivo. je, že je živý. Come Gesù, ich meine, Dio, il nome di Dio è io sono. Meno Božie je ja som. E per questo, perché Gesù ha applicato questo nome del Dio ebraico a se stesso. Ježiš použil toto hebrejské meno, výraz pre Voi Boha riconoscete che io sono. na seba. Vy ma poznáte, že ja som. E è morto per questo. A zomrel pre toto. La sentenza di morte era per quella, A zomrel práve preto. perché si è dichiarato come figlio di Dio. Lebo sa prehlásil za syna Božieho a preto ho odsúdili na smrť. Ja som, ktorý som. E nel Vangelo di Giovanni V Evangeliu podľa Jána sono quelle parole, sú tieto sono la slovo, vita, ja som cesta, la vita, la verità, ja som život, io sono pravda, la resurrezione, ja io som sono, zmrtvých stane. Che cosa è qui? Io sono la via, la verità e la vita. Aber hier, la luce del mondo, Svetlo il buon sveta, pastore, dobrý pastier, la chlieb vita, života, la vita vera e pravý la život. vita. E meine, immer Gesù ha detto io sono. A on tak hovoril, ja som, to bolo slovo, ktoré sa používalo iba na Boha v židovstve, ja som. A on tak Ježiš hovoril, ja som. Come il Dio si è presentato, rivelato a Mosè. A ako sa Boh kedysi zjavil Mojžišovi Nel rovetto ardente. v tomto horiacom kríku. Queste sono due tavole. Toto sú na sebe dve platne sklenené a tu vidíte na sebe turínske plátno a manopelo, vidíte zase tú trojku, podľa toho, to vidíte podľa toho. Ho voluto poter muovere. Si può muovere? Non si può, no. Ah, non si può. Il mitraglio mi ha detto no. Že ja som to chcela urobiť pohyblivé, ale že sklár mi povedal, že padne všetko, takže... Ale ona mala taký nápad, že to chcela urobiť pohyblivé, aby sa dali tie obrázky od seba oddeliť.
Aber eben, questo è il messaggio più importante. Tu je to najdôležitejšie posolstvo v tomto. Eben, del roveto ardente. V tom horiacom kríku. È il vivente. On je živý. È il figlio di Dio. Je to Boží È syn. Dio. Je Boh. E possiamo fare questa esperienza. A my môžeme naživo zakúsiť túto skúsenosť počas modlitbe, že on sa na nás pozrie. A bude k nám chcieť prehovoriť. Ale my musíme dať aj dostatok času, aby mohol prehovoriť. A musíme mať otvorené uši, aby sme mohli počúvať a mať takú dispozíciu. My sa musíme zastaviť, aby mohol k nám prehovoriť. Ježiš, hovor ku mne. Lebo je živý. A on je živý, hotovo. Je. Aber eben l'uomo non è automatico. Dio rispetta la libertà della že to nie je automatické, že ku každému bude hovoriť. On čaká na našu slobodnú vôľu, že chceme, aby ku nám hovoril. E vuole la nostra collaborazione. A chce našu spoluprácu pri tom. E la resurrezione, a mŕtvych vstanie. Questa nuova regenerazione dell'uomo. Takže on robí vlastne tým zmrtvých staním novú generáciu človeka, vytvára. Zrodil. To je neuveriteľné. Že čo urobil človek? Hrešil a nechcel Boha. Dal ho proste preč od seba, zabil ho. Boh nič nerobí proti našej vôli. Čaká. Neuveriteľné, že Boh čaká na svoje stvorenie. Takže ja som povedala všetko. Ja by som sa chcela spýtať, že to 6-metrové plátno, čo bolo utkané... To potom už mi povedala. To je v Nemecku. Viem, ale to musel doniesť potom Jozef z Arimatie, nie? Quel sindone di 6 metri che si trova in Germania, chi l'ha portato? Carlo Magno. Karol Veľký, že ho doniesol. On ho dostal od jeruzalemského patriarchu. Na zabalenie, keď bol na keď už bol hore na ukrižovaní. Ha potuto permettersi comprare una sindone così costosa. Non hanno potuto perché se hanno imballato Gesù in quello, qualcuno ha dovuto portare quella sindone. Určite na krížovú cestu ho nikto neniesol. Nicodemo Oni boli bohatí, veľmi bohatí. Ale aj Katarína Emerichová to popísala. Tam sa to... Ešte manželka Piláta, Klaudia, dala plátno na pohreb. Veľmi drahé látky dala, to sa píše v Evanjeliu, že manželka, ale to sú tie apokryfné Evanjelia. A v Kataríne Emerichovej. Klaudia. Takže to bolo nepredstaviteľná hodnota toho plátna, cena, nepredstaviteľná. A že potom aj Magdalena bola strašne bohatá. Takže tam sú viacerí, ktorí mohli. A nevie sa teda, kto z nich presne, že to sa už... Aj v Hrodskom Benediku je to isté plátno, tá krv Pána Ježiša z toho istého materiálu. Perché anche in Slovacchia abbiamo un pezzetto di sangue di Gesù. Sì, in Slovacchia c'è. A Hronský Benedikt si chiama così. Una reliquia? Una reliquia, ale to je maličké, nie? Tam, čo tam je v tom Hronskom Benediktu? Raz tak to je grande così. A páter hovorí, že je to pravdepodobne utretá krv zo srdca. A probabilmente i padri che vivono là dicono che probabilmente hanno preso questo materiale e hanno posato sulla ferita che Gesù aveva sul costato e dopo questo qua. Keď bol prvý a kto to doniesol na Slovensko? To bol, ja som to aj vedela. Král. Qualche re ha portato in regalo in Slovacchia questo pezzetto di sangue che hanno pulito il costato di Gesù dopo che l'hanno messo giù dalla croce e hanno regalato a qualche re e quel re lo ha portato in Slovacchia dove era un grande convento dei frati. E nel cuore della Slovacchia proprio Hronský Benedikt si chiama. Prvý rok korony, on je už vikár. E quando c'era la corona, il viro corona, l'hanno messo in aereo e davanti alla Slovacchia, hanno benedetto con questa sangue. 8 ľudí na celom Slovensku bolo iba infikovaných.
Že touto krvou žehnal celé Slovensko. Con questa sangue di Gesù hanno benedetto tutta la Slovacchia e noi durante Covid, in quel periodo erano in tutta la Slovacchia malate solo 8 persone. Non si diffondeva la malattia da noi perché hanno fatto questo. Hanno benedetto con il sangue di Gesù. Pozývame vás na Slovensko. La invitiamo in Slovacchia. La Chiesa ha questi tesori. Že církev má naozaj tieto poklady. Ha dimenticato. A zabúda na to. No, in Italia ci sono le spine, ne? Že v Taliansku máme aj trne, že ktoré sú. Luciano? Sì. Ci sono le spine, ne? Sì. In Italia, in sud. Aj klince. Klince. Le mandiamo la foto di questo? Bello, mandimi la foto. Takže pošli fotku a ja jej pošlem aj popis k tomu, ju to zaujíma. Mm-hmm. E le manderò anche storia, quale re lo ha portato, tutto. Allora, no, ci vuole la fede, ne? Takže treba vieru. Ci vuole la nostra, come dire, Ježiš potrebuje. sì. Non ci deve dimenticare cosa Dio ha fatto per noi. Že nikdy nezabudnete na to, čo Boh pre nás urobil. Perché io lo vedo nell'espressione del volto santo, non questo dato. Ja to vidím v tom výraze svätej tváre. Vedo un dolore dentro. Vidím jeho smútok vo vnútri. Che per Dio che ha creato uomo con tanto, come dire, predilezione. Že Boh, ktorý vytvoril človeka s jeho vyvolením, predvyvolením, E vede l'umanità a čo vidí? Pozerá sa na to, že ľudstvo ide úplne svojou cestou a robia nezmyselné veci. Že keď ja si niekedy predstavujem, že aká strašná bolesť to musí byť pre neho. Qualcosa si vede nell'altro lato quando si va dietro il Že quando si va dietro. Že dneska to môžete krásne vidieť, choďte za neho. Da si vede questa come Gesù come angelo immolato vicino. Tam uvidíte nevinného barenka, blízkeho smrti. Ma anche questo penso io insieme alla sindone vedo questo dolore del A padre. ona hovorí, že dneska máte zrovna tu možnosť, že môžete prejsť aj za neho, za tú relikviu. A tam ona práve zozadu, z tej zadnej strany, vidí tú strašnú bolesť jeho a jeho otca. V tom výraze. Allora possiamo soltanto provare Gesù ha detto che alla Pierina, Že Ježiš povedal Pierine de Micheli, kto ma kontempluje, už ma utešuje. Že iba sa na ňo pozerajme. Zastaviť sa a pozerať sa na neho. On to všetko... Že Ježiš to urobil všetko pre človeka, aby zachránil toho človeka, ktorý je taký zlý. Nepochopiteľné. Jak to boli, keď nám deti odchádzajú, iba deti Lei dice che genitori quale dolore provano se i loro bambini vanno con la sua... A že Boh je otec, ako musí on trpieť. Že presne takto musí trpieť. A my si myslíme, že žijeme si ako chceme. A ignorujeme tú realitu. My sme sa nestvorili sami seba. A on je náš otec a vidí to, ako sa strácame. A že ale aj dcera cirkev, že my sa musíme vrátiť späť. Aby sme mohli odpovedať na tú Božiu lásku. Že vy ste tu prišli, takže ešte je nádej. Takže musíme sa vrátiť k svätej tvári. Ďakujeme Bohu za všetko a všetkých. Pane, veľmi ťa prosíme, aby sme sa raz všetci stretli v nebi, aby tam nik nechýbal z tohoto autobusu. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milostí plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami
a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Buďte požehnaní, buďte svätí, buďte na slávu Božiu na tejto zemi. Pán Boh zaplať. Ale kto vytrvá do konca, bude spasený. Matúš 24:13.